Ahojte, milí moji kamaráti. Dnes si dám niečo, čo ostávam Master Set. Pokémon GO, elitný trénerský box. Takže máme tu parádu, ktorú som už dlhšiu dobu neotváral. Som zvedavý, či sa nám podarí chytiť nejaká rainbow karta, keďže už len rainbow karty mi chýbajú. Bolo by to super, keby sa to podarilo. Uvidíme. Posnažíme sa chytiť volačo, hlavne by sme sa mohli posnažiť otvoriť najskôr túto krabicu, čo by nebolo úplne že zlé. Tak, to je ono. Ideme dobrým tempom, ľudia. Ideme dobrým tempom. Knižvočka, kodiky, nech sa páči. Kľudne si ich nechajíte. Ja ich nepotrebujem. Tieto sú do Pokémon GO hry. Áno. Čiže tu, čo sa dá hrať na mobile. Máme tu takéto vecičky. Sú tu kocky. Nechcem to celé úplne nejako, že ukazovať. Ale samozrejme, bude súťaž. Tak ako vždy, ako je to už pravidlom u mňa na YouTube kanáli. O túto kartu, tento kód nechajte. Neby si nechávam ja, aby sa vám mal baliť na rip and ship veci. Takéto nejaké drobnostičky, ktoré sa tu nachádzajú v tomto boxe. Takže o to si môžete zasúťažiť, plus vám pridám nejaké kartičky navyše, ktoré mám, aby sa nepovedalo. Aby som neposielal samozrejme len nejaký prázdny balíček. Jo, si nepamätám, koľko tu je boostrov. 10 boostrov, OK. Tak som si to overil ešte na krabici a je to tak. Ja som si myslel, že 9 je max, ale máme tu 10 boostrov z Pokémon GO edície. Nadera, teším sa. Poďme chytať niečo, čo nemám. Je toho už naozaj málo. A samozrejme sú to zvyčajne len tie lepšie karty. Ako to býva zvykom. Kodik niekomu darujem, nech sa páči. Dáme si 4 karty dopredu. Tak to má byť, Švengovica. Drávnatá energia, Wartortle. Unfezant, nice. Lurmodul, výborne. Larvitar. Nachu! Ambipoom. Slowpoke. Onyx. Spinnerk, normálna verzia. Reverse Holo Spinnerak. Takto ideme z hurta, nice, Dragonite V-Star. Pekná kartička, brutál, dobre. Dobre, tohle to môže byť? To sa hodí, vždycky sa takáto kartička hodí, jedine že by ne. Dáme si, ideme pokračovať. A zavolám samozrejme kamošov. Mojich dvoch kamošov, ktorí nemôžu chýbať ani na jednom videu. Tu je Alakazamis. A tu je tento Charmander. Charmander s mnohými tvárami. Abo Charmander mnohých tvár? Charmander tvár mnohých. OK. Páči sa kodík pre vás. 4 karty. 4 karty dopredu. Je tu voda energia. Si pána, ja som mal dobrý. Plant? Ty kokso. Tak toto je miska de hovado. Ľudičky, vidíte to, hej? Spodok, jak je ureznutý, ľavý bok, jak je ureznutý a tieto, hej, boky. Tak to je brutál. To Pokémon GO v tomto bolo úplne, že vyznamenané, že to takto rezali, jak blázni. Krása. Larvitar. A Lanrada. Spinarak normál. Golisopod reverse holo. A za ním tu máme Articuna holografického. Jak inač, zavinač. Samozrejme, lidičky, jak samozrejme. Konečne som sa odhodlal a spustil som Rip and Ship cez ccplanet.sk. Že ak by si chcel, aby som otvoril tebou zakúpené balíčky, tak nabehni na ccplanet.sk a zakúp Pokémon v sekcii Rip and Ship nejaké balíčky a v utorok o 20. hodine ich rozbalím a môžeme sa tešiť z toho obaja, že čo pre teba chytím. A posledný útorok, čo som rozbaloval, bol naozaj akože zaujímavý a hodnotný.
S tlakým V-čkový, dobre, pekne. Pre chalaniskov Ghostlyho a Michala, ktorých zdravím aj takto pekne vo videu, som pochytal celku slušné kartičky, že nice, čiže super. A ak chceš teda, aby som aj tebe takto niečo chytil, tak nakúp a poďme spoločne do toho. Go! V-Star karta, to som tu už dlho nemal. Chancy, zase taký okraj, hej, bang bang. Kokos, to je neskutočné. Sparksoš, ten má pekne luxusný okraj Ariados. Deto, to je jeden vrch. Squirtle, Charmander, ten je pekne reznutý. Ivica, nice. Nahú, máme tu Vimpola Reversolo a znamen potom tu máme Pikachuho holografického. Inak, tento Pikachu mi chýba, ale v reverse holo verzii. Že vraj by mala byť, ale ja som otvoril už toľko balíkov a nemám reverse holo Pikachuho, že sa mi to nejako nezdá. To naozaj zvláštne, ale je to asi tak isto zvláštne, ako že tí, čo sú dieťaci, sú v normálnej verzii, sú v reverse holo verzii a sú v dito verzii. Že tam viete chytiť až 3 kartičky do master setu. Zaujímavé, jak to spravili páni Pokémon Company. Takže, Ivysaur, ďalší heniak, je to reznuté. Čo sú šalení? Pokéstop. Unfezant. Ešte, aspoň keby mi dali poriadny miskat, že normálne je to úplne že urezané, jak na blázna, tak by to malo hodnotu. Pikachu, Squirtle. Je tu, ty kukso! Som si ho privolal, výborne, mám tohto reverse Pikachuho do master setu. To je krása, ľudia, toto je krása. Tak poďme ešte na tie rainbow karty, toto som vychytal, konečne. Výborne, no. Jak som si ho zavolal, toto mám rád, takéto momenty mám veľmi rád. To vie prekvapiť, že páči sa, zavolám si ho, nech sa páči, hello, tu som a ja som tu a všetci sme tu. Výborné, výborné. Toto, áno, toto sú tie smiešné momenty, ktoré ma bavia na týchto Pokémonoch. Respektíve na rozbalovanie kartičiek. Pozor, máme tu hnivú energiu. Je tu Unfezant. Je tu Lure Modul. Pupitar, zase už to i prichádza do toho seknutého Brutal. Nice. Slowpoke, ten už je normálny. Bidoof. Magikapor. Máme tu aj Puma. Máme tu Meltana, je tu Larvitar a za Larvitarom je tu Gyarados. Gyarados holografický. Ničím výnimočný, videli sme ho už niekoľko XYZ krát na mojom kanáli. Ja, poďme teda. Poďme. Švenk, švenk, bang, bang. Sa mi darí teda rozbalovať tieto balíky. Raz, dva, tri, štyri. Trošku metky. Satu. Candela. Lunaton. Ale suché prsty mám valiajaké. Charmander. Aj Pum. Hen, normálne, fakt mi to najde. Bulbasaur. Pidoff. Je tu Sylveon Reverse Holo. A za Sylveonom máme tu Zapdosa holografického. No, dostali sme dva hity. V-Star a V-čkovú kartu, akože z 10 boosterov by to mohlo ešte volačo tu vystreliť. Raz, dva, tri, štyri. Tak, trávna tá energia. To som to chytil. Kameru. Egg Inkubátor. Wartortle. Wimpot. Numel. Onyx. Bulbasaur. Bibarel. Máme tu Wartortle v reverse holo a Tyranitara holo. Posledné dva boostre. No. Toto sú tie elitné trenerské boxy, akože. Ja som si zvykol, že mi tam nič nepadá. Niekomu vyťahneš Shiny Charizarda z Champion Pathu a sebe vyťahneš nič. V pravidelnom štýle. Ariados. Steelix, Ambipoom, Slowpoke, Pikachu, Spinarak, Adonan, Ratatatatata, Ambipoom, Reverse Holo a za ním, ty volčo,
Akože, tak daj mi aspoň Last Pack Magic, lebo toto je aká suchárina. Ja už normálne poslednú dobu tak strašne nerad otváram, že nejaké boxy alebo takéto ETBčka. Normálne radšej otváram balíky z booster boxov, lebo tam je o mnoho väčšia pravdepodobnosť, že padne niečo zaujímavé, že je sa na čo pozerať a tešiť. No poďme. Pokestop, Unfezant, Rare Candy, Ivica, ahoj ahoj, Pikachu, Squirrow, Spinarak, tak ten je tiež pekne reznutý, teraz naopak hore není, skoro žiadna žltá, Larvitar, Candela, und výborne, Dragonitečkovi. Nebudem vám klamať, ale otváračka za 2 groše. Akože naozaj, toto čo bolo? No, môžem povedať aspoň úprimne takto. Na Ribbonshipe je o mnoho viacej kariet, o mnoho viacej pekných kariet, takže v útorok o 20. hodine určite navštív môj Ribbonship. Môžeš tam zakúpiť niečo, čo by ťa možno aj potešilo a snáď ti vyťahnem aj nejakú peknú kartičku. A ak by si chcel náhodou iba pokecať, tak samozrejme som tam pre teba. Takže let's go! Prídi tam, pokecať a pozrieť sa na pekné kartičky. Ja som normálne zabudol na súťaž! Súťaž, samozrejme. Like na toto video. Follow na môj kanál YouTube-ový a daj tam komentár! To je veľmi podstatné. A do komentára napíš, aký si mal dnes deň. Ha! Vidíme sa najbližšie teda utorok. Ahojte!